Pokračujeme ďalej v rokovaní bodom číslo 4. Kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, inžinierka Tužáková, hlavná kontrolórka mesta. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám vám kontrolu plnenia uznesení mestského zastupiteľstva k 23. januáru 2014. Keďže v priebehu posledných dní sa na plnení uznesení nič nezmenilo, plnenia jednotlivých uznesení platia v takej podobe, ako ich máte uvedené v materiáloch. Všetko. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu. Návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Poprosím o hlasovanie. Kto je za toto uznesenie? Za 14, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo schválené.